Pokiaľ to oblečenie je niečo, čo vám dáva zmysel riešiť, pretože viete, že keď budete dobre oblečené, keď tam budete mať tú harmóniu, keď sa v tom oblečení budete cítiť dobre, aj vyzerať dobre, aj atraktívne, aj to budete vy, bude to vaša energia, tak viete a uvedomujete si, že vám to dodá ešte viac energie, že vám to dodá množstvo sebavedomia a že sa proste budete cítiť oveľa lepšie a bude to mať vplyv aj na ostatné časti života, tak to môže byť pre vás silná motivácia jednoducho venovať ten čas tomu prezretiu tých obchodov, venovať ten čas tomu popremýšľaniu, čo si kúpim, ako si to kúpim a kde si to kúpim. Takže je to o prioritách. Pokiaľ naopak riešite oblečenie len tak, že no dobré, akože riešim treba len farby a viem, že nejaký odtieň zelenej mi pristane, ale neriešim treba, na ktorej časti tela ho použijem, tak tam už ten výsledok je taký trochu neistý, pretože samozrejme viete, že hovorím, že farby nie sú všetko, a že vždy záleží aj od toho, na ktorú časť tela tú danú farbu pridáte, rozmiestnite a takisto aj na tom, akú energiu potom to vaše oblečenie celkovo vyvoláva, či to ladí s vami alebo nie.